Dni sa ochladzovali a skracovali. Polia i celé hospodárstvo sa pomaly začali pripravovať na zimný oddych. Prišiel čas na orbu. Na role vychádzali gazdovia a čeladníci, aby spolu s voľskými či konskými záprahmi urobili najťažšiu z poľnohospodárskych prác. V domácnostiach sa zimné obdobie využilo na typicky ženské práce. V domoch sa stretávali gazdiné a dievky na driapačkách a priatkách. Šili a vyšívali. Popri tom, ako šikovne obracali prstami, takmer rovnako šikovne to dokázali aj jazykmi. Veru, na nikom nenechali nitku sufle. Pospomínali na všelijaké zábavné historky z celého roka, ktoré sa komu v dedine prihodili. Aj strašidelné príbehy, pri ktorých sa príjemne bálo. A keď zabúchali na obloh mládenci a muži, o zábavu nebola núdza. Spievalo sa, ba aj tancovalo po večeroch postupne z domu do domu. Susedy si navzájom pomáhali, spolu im išla práca rýchlejšie a bolo im aj veselšie. Ale kým sa večer zišla celá skupina žien, bolo treba v domácnosti aj iné práce urobiť. Muži museli skontrolovať a poopravovať pracovné nástroje, aby na jar zase dobre slúžili. A s čím si nevedeli sami poradiť, s tým pomohol kováč. V jeho výhni sa zase stretli muži, aby si navzájom poradili i poklebetili. Do diaľky sa ozývali údery kladiva, nákova cvenžala a učni museli usilovne dúchať do ohňa, aby bol plameň dostatočne horúci. A kováč vyrábal pre gazdov všetko potrebné. Náradie, nástroje, kuchynské náčinie, aj iné veci do domácnosti. Vykoval všetko, od klinca až po pluch. A samozrejme podkúval kone, gazdových verných pomocníkov. Kôň predstavoval v hospodárstve hotový majetok. Bol to znak bohatého gazdovstva. Nuž nečudo, že pyšný majiteľ sa o svoje zvieratá dobre staral. Na zimu dostávali kone nové podkovy. Tak, ako aj naše koníky, už čakajú, kedy na ne príde v kováčskej dielni rad. Učeň, rozduchaj